Pozri sa na tieto karty. Sú odkazom pre teba. Posolstvo radosti, odmeny a hlbokého spojenia. Zahoď minulosť, staré rany aj kalkulácie. Karta dieťa hovorí o novom začiatku, o niečom malom, čo sa v tvojom živote práve rodí. Môže to byť nový nápad, projekt, iný postoj k životu alebo nový impuls. Je to energia radosti a zvedavosti. A to ti prinesie obrovskú odmenu. Karta dar hovorí, že niečo dostaneš bez toho, aby si musel drieť. To bonus od vesmíru, príjemné prekvapenie alebo nečakaná podpora. Táto karta zmierňuje akékoľvek napätie. Hovorí, že ti bude podaná pomocná ruka. Vrcholom odkazu je karta svadba. Je to symbol najvyššieho záväzku, hlbokého spojenia a harmónie. Čiže nový začiatok, ktorý je pre teba darom, prerastie do niečoho pevného a trvalého. Spečatíš dohodu, nájdeš hlboké porozumenie alebo dôjde k dokonalému prepojeniu duše a poslania. Ak riešiš vzťahy, prichádza nová úroveň lásky a totálneho oddania sa jeden druhému. Ak riešiš prácu, malý nápad sa ukáže ako geniálny ťah a vyústi do skvelej zmluvy alebo partnerstva. Ak neriešiš nič konkrétne, je to správa, že si v bezpečí a na správnej ceste. Tento výklad je krásnym objatím od vesmíru. Dôveruj procesu a hraj sa. Prestaň analyzovať ťažké témy. Otvára sa pred tebou nová kapitola.